Pýtajme si slovenské. Nákupom slovenských produktov sme už dokázali dať prácu mnohým ľuďom na celom Slovensku. Preto sme sa rozhodli založiť tradíciu Národného dňa podpory ekonomiky Slovenska. Nakupujme a pýtajme si v tento deň naše slovenské nielen v obchodoch, ale aj v reštauráciách, kaviarniach a baroch. 16. október, Národný deň podpory ekonomiky Slovenska. Generálni partneri projekt podporili.